Ja som sa do platformy pridal preto, lebo sa mi to zdá ako dobrý spôsob nesedieť len tak na zadku, keď sa mi niečo nepáči a môcť proste akože urobiť niečo pre to mesto, v ktorom žijeme. Platforma je pre mňa miesto, kde sa stretli podľa mňa historickí ľudia, ktorí majú čo povedať k tomu, aby sa v Bratislave žilo lepšie. Pre mňa Bratislava je srdcové mesto a verím, že Bratislava sa dá prerobiť na fungujúce, dobré, fajnové, príjemné a pohodové mesto. Som rodený Bratislavčan, žijem tu 56 rokov a s najväčšou pravdepodobnosťou tu aj dožijem. Takže mi nie je jedno, ako to mesto vyzerá, v akých je rukách a ako sa tu žije. V platforme som preto, lebo si myslím, že sa dá niečo zmeniť a že toto je spôsob, ako sa k tomu približiť. Ako rodený Bratislavčan mám svojmu mestu, rodnému mestu vzťah. Vidím, že ten potenciál Bratislavy nie je rozvíjaný, že viaceré veci by mohli fungovať oveľa lepšie. Časťou platformy som preto, že samospráva je zabrzdená v 90. rokoch, nevie alebo nechce vnímať, čo sú trendy v oblasti dopravy a toto potrebujeme zmeniť. To, že sa stanem aktívny a budem sa snažiť pomôcť mestu, v ktorom žijem, mi pomôže v tomu, aby som sa v ňom cítil lepšie. Chcem urobiť niečo preto, aby som tu mohla žiť a bola na toto mesto hrdá.